že euro je podľa mňa fantastické, že pri utečencoch by sme mali v sebe nájsť tú morálnu povinnosť a prijať, ukázať, že sme moderný, vyspelý štát a prijať aspoň zo pár tisícok ľudí a ukázať, že nielen od Európy chceme od Európskej únie peniaze, ale že vieme aj prispieť k niečomu.